Apple novinky 36. týždeň. Desiateho septembra o 7. večer začína predstavovanie nových iOS vecí. Po predstavení produktov bude tlačová konferencia v Číne. Apple sa vážne snaží o tento trh. Ďalším fotkám iPhoneu 5C pár dní pred predstavením už zrejme môžeme dôverovať. Zrejme aj krabičkám 5S, ktoré potvrdzujú skener otlačkov prstov. Moja konšpirácia hovorí, že to vyzerá na zánik iPodu Touch. Zatiaľ mi nie je jasné, či sa má predstaviť aj iPad. Aj u neho sa už berie skoro ako fakt zmena dizajnu. Opäť sa hovorí aj o 13-palcovej verzii. Nový produkt bude potrebovať 17W napájací zdroj. Apple láka značky na vstup do iTunes Radio. No a u dodávateľov zrejme prejde z partnerského vzťahu na transakčný model. Microsoft sa celkom očakávane rozhodol pre Nokiu a šéf Nokie sa rozhodol pre Microsoft. VMware už má podporu pre Maverick. Amazon uviedol následníka čítačky Paperwhite. Na budúce už skonštatujeme novinky. 10. september večer sledujte s nami ich predstavenie. Pripravil spravodaj Madaj.net. Ďalšie správy o týždeň.